Pašujeme zakázané knihy zo západu, posielame cez kurierov správy do Vatikánu, informujeme o zločinoch režimu proti veriacim. To, čo sa deje u vás na škole, nie je dobré ani pre vás, ani pre nás. Musíte situáciu upokojiť, inak budú padať hlavy. Že tu nie sme od toho, aby sme boli šťastní.